Pani poslankyňa, vážení delegáti, som rád, že tu môžem vystúpiť pred vami. Prvé, čo poviem, nemusím sa až tak predstavovať, že všetci ma poznajú, že som šachista. Mám 19 rokov, Martin Pagierka. Na úvod poviem, že je mi trošku ľúto toho, že nechcem, aby ste to brali tak, že teraz akože sa niekde idem naspäť, alebo čo, že som opustil vlastne klub Fera Jablonického s tým, že sa mi páči jeho aktivita politická ohľadne Smeru, lebo ja som tiež člen Smeru. Prajem v tejto sfére veľa šťastia, ale teda okrem toho šachu, čo robím, chcel by som sa inak trošku predstaviť. Takže rok figurujem vo firme Program for You. Neviem, či vám to niečo hovorí. Tak krátkosti iba poviem. Je to firma zaoberajúca sa eurofondami, momentálne najsilnejšia na trhu. Figurujem v ňom rok a už sa mi za ten čas podarilo sprostredkovať pár projektov. Sprostredkoval som projekt pre jednu obec na Záhorí cca 300 000 eur z programu rozvoja vidieka. Konkrétne môžem povedať pre záujemcov, ktorí zaujímajú eurofond, že to boli obnoviteľné zdroje energie. Projekt je v takej fáze, že ešte už sa dokončilo verejné obstarávanie. Čakáme teraz na výzvu a začneme stavať. Ďalší bod, čo tu mám, že som člen strany Smeru, tak to sa môže stať každý členom tej strany, ale mňa to náplňa, politické aktivity ma náplňajú aj vždy od začiatku, ma náplňali. Čo je možno taký paradox, že väčšina ľudí vstupuje do nejakej politickej strany, že spraví jednu alebo dve vysoké školy. Tu je príklad pána Riabova, ktorý má dve vysoké školy. Nemýlim sa? A v podstate pre stranu, nebudem teraz konkrétne menovať, určite veľkým prínosom. Ďalej som člen výboru mesta Senica, konkrétne sedmičky, kde sa zaoberáme takýmito rozvojovými projektami. Okrem toho, že som teda hovoril, že som šachista, no tak vyhral som teraz tie Tatry, ale už ďalej v šachu nejak extra nefigurujem. Z dôvodu toho, že teda rozhodol som sa stať sa profesionálnym šachistom. Bolo to také rozhodnutie, hej, že som to nejak nepredvídal ďalej a tak ďalej. Bohužiaľ, je veľmi málo turnajov na Slovensku a to sa dostanem v ďalších tých slajdoch. Čo je mojou hlavnou filozofiou cesta bez vysokej školy, ako kandidát do výkonného výboru, ako ten môj imidž by mal asi vyzerať trošku inak, ale teda študoval som mesiac na Karlovej univerzite Matfis. Rozhodol som sa ukončiť to štúdium. Dôvod bol jednoznačný. Nemienil som ďalších 5 rokov stráviť v škole. Učením sa učením a chcel som pristúpiť do praxe a pochopiť, čo je to život. Takto všeobecne to poviem. Samozrejme robím aj na ďalších projektoch, ale to je iba začiatočné fázy, niečo robím pre mesto Senica. Tam sú tie čísla jeden rád väčšie, ale do toho nemôžem povedať ďalšie informácie. Ak by som sa teda stal členom toho výkonného výboru, je tam taký smile, že prezident, kandidoval som aj na prezidenta, ale tak to nejak nevyšlo. Takže, čo ma tak najviac páči, teda toho potenciálneho profesionálneho šachistu, tak je to nedostatok kvalitných turnajov. Tak Tatry sú kvalitný turnaj, to musím povedať, ale Tatry je jeden turnaj. Proste sú ešte majstrom Slovenska, ale tak teraz už to už je nominačný turnaj, takže v podstate je tu nedostatok turnajov a čo teda hrať? Jedna z tých možností, ako túto situáciu riešiť, je vycestovať do zahraničia, ale tak to stojí peniaze a pre takého chalana, jak som ja, tak
takéto riešenia, keby som bol vo Švédsku, hej, rodičia by boli na kope a mali by plat 5000 eur, OK, ale tak to neprípada doma. Čo považujem v slovenskom šachu za takú ďalšiu chybu, čo robíme, že majstrovstvá Slovenska sú nominačné turnaje na majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európy. Ja som asi vyhral 14 krát majstrovstvá Slovenska. Neviem, teda pán Iviak odišiel, neviem prečo. Ten by tam vedel poopraviť. Vždy, keď som hral majstrovstvá sveta alebo Európy, neviem, koľkokrát som tam bol Turecko, Gruzínsko, Čierna Hora, Chorvátsko, a kde to všade bolo, tak som tam došiel, prvých 6 kôl som odohral, celkom dobré výsledky a potom prišla tá fáza, kedy som si už myslel, že som majster sveta a celé to odišlo. Čiže v podstate nebola tam nejaká extra príprava, nebol tam niekto, kto by ma motivoval, kto by do mňa húčal. Takže v podstate si myslím, že MSR by nemal byť nominačný turnaj, mali by tam byť ďalšie kritérie. Čo som presadzoval na fóre, možno teda určite všetci čítate fórum, a neviem, či moje príspevky konkrétne, ale čo si taká Mišikovi tu vadilo, že by som zrušil akadémiu. Prečo by som chcel zrušiť akadémie? To je môj teda finančný pohľad na zväz. Myslím, že by sme mali stavať na jednom dobrom projekte a teda ten projekt ďalej ozrejmím v ďalších slajdoch, ale myslím, že v akadémii sú projekt, ktorý finančne stojí na podpore zväzu. Je to teda kvalitný projekt, no bohužiaľ počkáme si nejaké 3-4 roky, keď sa s tým nič nespraví, tak tie regionálne akadémie začnú vyvíjať nejakú prácu a teraz začnú splňovať tie podmienky, začnú si pýtať peniaze a čo my teraz povieme, že nemáme na vás peniaze, bohužiaľ musíme 50% stopnite vašu činnosť, takto si myslím, že by to nemalo fungovať. Ďalším z bodov sú financie. Podľa mňa by trebalo sponzorsky zatraktívniť, je to také široko to povedať, sponzorsky zatraktívniť zväz. Možno ten produkt už máme vytvorený, taký, ktorý by bol zaujímavý pre sponzorov. To bola myšlienka tej Slovak Tour, čo sa mi veľmi páčila, ale zase to je podľa mňa proste cesta dlhá a zase by sa do toho museli angažovať ľudia a tak ďalej. Preto si ja myslím, že ten kvalitný produkt, čo my máme, je šach na školách. Je to proste projekt, ktorý má už nejakú záštitu, má už nejakú históriu, má ten v podstate, jak by som to povedal, systém tej, ako by sa to dalo zarobiť späť, tie prémiové členstva. A toto si myslím, že vytvoriť toto není až také jednoduché a možno si myslíme, že tá návratnosť tých peňazí není až tak inšpiratívna alebo taká, ktorá by nás teraz vykla do kolien, ale keby sa náhodou ten projekt spropagoval, tak si myslím, že tá vízia toho by bola ďaleko zaujímavejšia. Prejdeme na ďalší slajd. Čo by bolo mojou prácou, keby som sa dostal do výkonného výboru. Čiže tu je cezhraničná spolupráca Slovensku Polsku. Ja už som to s Marekom komunikoval, my sme boli na župe v Žiline, my sme tam komunikovali s jedným človekom, ktorý má na starosti tieto veci. A cezhraničná spolupráca by bol zaujímavý projekt, to sú projekty tak do tých 50 000 eur. Otázne by bolo, kto by to robil, či by sme si to zobrali my na triko, alebo by som to spravil cez firmu, alebo akým spôsobom by sme to robili, ale cezhraničná spolupráca určite viete, čo sú to za projekty, nejaké školy sa poskladajú medzi seba, teraz cestujú okolo, hrajú nejaké turnaje. Mohli by sa, myslím si, že z tých eurofondov tam vždy sa dá niečo zakúpiť, takže by to mohlo byť aj materiálovo zaujímavé pre zväz. Čo je veľmi jedna zaujímavá možnosť tých eurofondov, je tam taký v regionálnom operačnom programe, bolo to rozvoj kreatívneho potenciálu, ono sa to volá mobilizácia kreatívneho potenciálu, ten slajd tam mám, ale nebudem teraz otvárať, konkrétne v tých materiáloch. Čo to vlastne je? Ja som o tom tak uvažoval, že ak by sa to dalo napasovať, to sú také workshopy, tie umelecké dielne, ale to je tak zamerané skôr na kultúru.
Ale čo by bolo zaujímavé, čo si ja myslím, je v rámci nejakej obce, čo my máme klientov, teraz ich nejak zmobilizovať, s nimi 10 rokov spolupracujeme a teraz spraviť tam nejaký workshop alebo čo a v rámci toho povedať, že však na školách je zaujímavý projekt, že proste rozvíja myslenie a toto tým ľuďom tlačí do hlavy. Toto si myslím, že ako mediálna kampaň Šachu na školách bolo celkom zaujímavé, lebo tam sa vlastne tie projekty pohybujú vo trošku vyšších rádoch finančne, takže to je bola zaujímavá propagácia toho projektu. Potom je tam ďalej podpora technického myslenia. Vlastne tieto prvé dva body, čo tu mám, to by boli také priority mojej práce. Keď som ešte bol v bývalom týme Fera Jablonického, tak veľmi som akože chcel robiť tú podporu technického myslenia, pomenujem to v operačnom programe ľudské zdroje, ale tam by sa muselo ísť cez to ministerstvo a časom som zistil, že presvedčať ministerstvo je zložitejšia záležitosť, aj keď sú tam jednotlivé kontakty, aj keď tam môžeme cez tých ľudí ísť. Myslím, že keby aj keď ministerstvo povolilo, že by sme cez nich podali ten projekt, tak problém by bol ten, že teraz by zobrali nejakí ping-pongisti a povedali, že my si tu hráme ping-pong a toto zlepšuje akože nejakú koordináciu alebo zlepšuje výkon pri telesnej výchove, hej. Takéto niečo sa určite v Európskom dá nájsť a myslím, že toto by bol problém. Ďalšou z vecou, na ktorú som rozmýšľal, začlenenie telesnej posudu. Dobre, Dobre. Takže to sú tiež tie ľudské zdroje a to ma tak moc nenazvol. Čo tam sú kontakty Smer, ja tiež mám nejaké kontakty, ako Fero má kontakty, všetci majú kontakty, takže vedel by som sprostredkovať nejaké stretnutie. Reprezentačný tréner, to by bol môj sen šachom. Ešte iba zhrniem tie plusy, čo si myslím, že o šachovom zväze musím zdôrazniť, že slovenský šach je podľa mňa na tom veľmi dobre, aj keď tvrdia, že sú finančne akože krízová situácia, to podľa mňa absolútne není pravda. Mali sme tu veľmi dobrého manažera Martina Hubu, ktorý podľa mňa vedel vycítiť aj čo sa týka odpustenia tej pôžičky. Máme veľa talentov, dobrovoľníkov, ochotných rodičov, trénerov. Ako som hovoril o šachu na školách, to je veľmi zaujímavý projekt. Tá pôžička, záštita a ten marketing z tých eurofondov by som teda prepáčal. Gen sú na súhus. Je nás podľa mňa tak málo a šachisti sú celkom inteligentná komunita, že ja si myslím, že do týchto volieb by sme aj taký apel na delegátov, že by sme mali prehliadnúť taký ten populizmus toho, že áno, že teraz zlá situácia, krízový režim, platený prezident a mali by sme sa fakt reálne zamerať na jeden projekt, ktorý ideme tlačiť a tá finančná situácia by sa sama vylepšila, keby sme robili všetky tie veci okolo toho. Takže to je všetko.